Stále pokračujeme na juh popri pobreží a cesta nám krásne ubieha. Mestá sú plné motoriek, Vietnamci sa prechádzajú po ceste, kamióny sú veľké a smradlavé a dokonca aj slnko nám zasvietilo. No a keď už sa to zdalo byť všetko dokonalé, jeden z nás padá z motorky. Našťastie máme so sebou lekárničku a náš tím je plný starostlivých ľudí. V pohode. Ja som na to zvyknutý. Chceš si dať kokotiny, alebo jebeš na to? Vieš čo, no možno, hej. V strede cesty bol nejaký taký pozdĺžný železný profil, ktorý bol vlastne mokrý, tým pádom bol veľmi špiklavý. A dobrzdoval som na križovatke, trošku sa šuchol. Zobrať tie také obrázkové leukoplasty, to by ti pomohlo, to by ti bolo určite lepšie. To potom, Kitty, to potom menej bolí, keď tam máš nejakého jednorožca s dúhou alebo podobné nejaké zvierat. Som ešte nemal pádať na motorke, tak vôbec? Nie vôbec. Tak som išiel do Vietnamu, aby som zažil prvý pádať na motorke. A ak práve nepadáme, tak si užívame nádherné výhľady z motorky. Žabky sú veľmi dobré na cestovanie na motorke. Na to, že mám tam strašne veľa takých drobných kamienkov, piesku alebo niečoho podobného a potom to doškre. A inak to veľmi pohodlné, takže to odporúčam. Zhodou okolností zastavujeme hneď vedľa školy. Zo pár mini-Vietnamcov si nás prichádza obzrieť a tí volajú svojich kamarátov, tí kamaráti zase svojich kamarátov, prichádza autobus a už je pri nás polovica školy. Ten malý, aha, ja tu tašku mám veľký na pleci. Je večer. Miestni školáci ma učia trik s rukami. Mne vôbec nejde, ale im to ide perfektne. No a ostatní chlapi si zatiaľ robia triednu fotku. Marek, niekto tu má narodeniny dnes. Niekto sa tu bude šetriť na dnes. A niekto slúbil, že dnes si s nami vypije. Dnes večer budeme oslavovať moje narodeniny. Sice ich doma veľmi neoslavujem, ale keď to chlapi chcú, tak si možno za jeden dám. Vietnam nie je len o prírodných krásach, ale aj o historických pamiatkach. A keďže celé dni sedíme na motorke, tak som vybral takú, ku ktorej vedie kopec schodov. Tieto veže tu asi pred 1000 rokmi postavili Kméri, ktorých ríša sa rozkladala na území dnešnej Kambodže, Thajska, Laosu a časti Vietnamu.
Kméry boli významní stavitelia a podobnú architektúru by ste našli na najväčšom komplexe chrámov Angkor Wat v Kambodži. Viac vám už však povie náš expert na históriu. Neviem, či vieš, ale táto veža je 29 metrov vysoká a múry má 3 metre široké. Má to tu svoje čaro. Každý dobre vie, že nie je dôležitý cieľ, ale cesta. Preto sa Maťo rozhodol, že cestou dole spočíta, koľko schodov vedie k najvyššej veži. 1, 2, 3, 4, 5. Miliónov. Ako som hovoril, 12 miliónov schodov. Večer prichádzame na pláž v meste Quinón a ubytujeme sa v bambusových domčekoch. Cítime sa ako niekde na Havaji. A dokonca tu majú aj gitaru. Narodeninová oslava môže začať. Zdravíme všetkých Slovákov, Čechov, Poliakov a Maďarov. Zdravíme vás Marek. A Marek, toto je naša tretia cesta. A náš tretí song. Očakávaj album za 20 rokov. A vypredané štadióny za 60. Jedeme na cestu, na cestu divokú. Cinky je hráč domov, s trabantou po boku. Jedeme na cestu, na cestu divokú. Cinky je hráč domov, s trabantou po boku. Si nosaj to, čo treba. Čekaj doma pioniera, Miller a dobré veci. Čakajú vás v Bystrici, najkrajšom meste na svete. Nájde všetky odpovede. Prečo milujem motorky, prečo neradím do štvorky. Nepresvedčí ma žiadna cesta, že sú na svete krajšie mesta. Ideme na cestu, na cestu divokú. Zlý je až domov, Zabátlo po boku. Ideme na cestu, na cestu divokú. Svidí je až domov, Zabátlo po boku. Zase sa to všetko sere, nezaváraj milá dvere. Nebúchaj už na tú strechu, nás vám predsa nie je z plechu. Rezerva nám stále trčí, je tu niekto, kto nás trčí. Neustále jedno krčí, až tu zrazu motor vrčí. Na krohu zlišej kasty dali naň len lacné plasty. Ideme na cestu, na cestu divokú. Zvíti je až domov, s trabantou po boku. Ideme na cestu divokú. Zvíti je až domov, s trabantou po boku. Raz si hore a raz dole, odborili mi u škole. Sakra, ale kde som teraz? Trabantom to nikdy nedá. To nám vrália teraz všetci, ale radšej poďme keci. Keď si niečo zaumieniš, toto sú len prázdne keci. Poďme si a všetci spolu zdoláme najvyššiu horu. Ideme na cestu, na cestu divokú. Zimný je až domov, s trabantom po boku. Ideme na cestu divokú. Zimný je až domov, s trabantom po boku. Ja padám a trabant jako, spolu pejú takmer všetko. No a trabant môj Bože, nezmestí sa z Mitrokože. Tam ste nekto Marek a Marek, Honza, Lukáš, Vojta, Radek. Toto sú tí 8 ľudia, ktorí sa nikdy nebudia. Každého z nás. Kapír dole! Dieva! Na báje! Ideme na cestu, na cestu divokú. Cykli je až domov, s trabantom po boku.
ideme na cestu, na cestu divokú. Zvyk ide až domov, s trabantom po boku. Je to pre nás veľká víza, vytržíme z okna zíza. Nechutí nás dáka kríza, ači schvália všetky víza. Sleduj kilometre štáty, nech sa každý šťastne vráti. Netrepeme my dve na tri, tešíme sa už na Tatry. Zatmíme našu píchu a s ňou celú republiku. Ideme na cestu, na cestu divokú, cvik bije až domov, s trabantom po boku. Ideme na cestu divokú, cvik bije až domov, s trabantom po boku. Nesem byť mesne, aspoň chvíľu si mŕtvy. Aj nie. Prečo? Som nevedel, že to bude taký extrém. Aj nie, to je pohoda. To je super. Dobre. Dobre. V nasledujúcej časti uvidíte. Tak poď so mnou na súbu. Trojcentimetrové hovado.